$7.5 million. So tell me, Mr. Akimov, exactly when were you thinking of telling me that you were trying to rip me off? Senor Mendoza, you must have... Or maybe you expected me not to notice? Of course not. We always intended to get it back, to make good. Get it back? Damn straight you'll get it, or I'll give your cheap Russian ass an extra hole. You know what happened to Kuni? Chinky, Vladimir Bartolovodkovich. Kniskovich, I know. But I am a professional, Mr. Mendoza, a businessman. What that amateur did has nothing to do with me. $7.5 million's a lot of dough to lose. The TNT hit us. The goddamn money went up in smoke. Your colleague, Tapia. The same crew took him down. Tony Tapia was a punk. A stupid punk. Now he's a dead punk. Didn't have the brains or the balls to take TNT out of the picture. I do. You won't have that problem. Or that excuse. I look forward to that time. You got 3 days. 3 days to get all this, and you can turn it into this. Just make sure you got all the money this time. Not a problem. Good. Let's eat. Good company always gives me an appetite. For a good day. Sredos moje meno Ninja Sit, teda z môjho nového videa na hru Bad Boys 2 alebo Miserové 2. Keby sme vedeli, čo sú Miserové 2, stará hra, ktorú som normálne nechápal, že som ju vôbec rozbehol, čo som bol fakt šťastný, ale nebudem to ďalej okresovať a ideme na to. Čiže nová hra a nová hra. Want your usual? Give me a double macchiato with extra maple syrup and a marshmallow. You want sugar with that? Just a half. Kapitola 1. Smrť v rodine. Zachrán preživšieho agenta TNT pronásleduje gang do ich skrýše. Tip: k vyčistení oblasti využívej místa, kde sa môžeš kryť. Áno, máme tu CJ-a, ktorý bol ešte pred GTAčkom. A obľúbenú krátku chvíľu typu ničenie hociakých vecí a ukazuje vám hore, aké ste napáchali škody v dolároch. A keď som bol malý, táto hra ma zaujala jednou vecou. A to... Wow. Že som sa ukrýval. Áno, túto hru som proste, keď som bol malý, chcel z dôvodu, že som sa mohol ukrývať. Jaj, toto je Mike. Dobrý deň. Niečo? Ja som sa zlakol, že sa netrafím. Sorry. Ináč faktom je, že neviem, či existuje aj hra Miserové 1.
lebo ja som hral iba dvojku. Možno existuje aj jednotka, to neviem, ale mám lekárničku. Damn, I needed that. Needed what? The first aid or the guys to shoot your cojones off in the first place. A táto lampa stála $20. Guess this is where they keep the rats to put in the burgers. Cook. Ja si sa v tejto hre dá aj odzbrojovať, počkať. A následne popraviť. OK. Boom. Nedá sa to nastaviť niekde citlivosť. Jasné, že dá. A chcem... Veď za to. Dobre, tak to potvrdím. Že by? Výborne. Pokračujeme. Ináč, toto nie je až taká dlhá séria. Keď som bol malý, som to prešiel za deň. Ťuk. You okay? Do I look okay? The bastards took out my partner. You're lucky they didn't get you too. I haven't seen you in this precinct before. You just get transferred here? What's your name? Leanne. Leanne Reed. Been a while. Marcus Burnett. Figured I'd run into you sooner or later. Yeah, well, I don't tend to run away from my past. I stay and deal with things. Damn! There's a whole other thing going on here. You two can catch up later. We gotta fly after whoever did this. Leave some for me. Oh, don't worry about that. We will. You, get out of here. And nice to see you too, Marcus. OK, pekne, že si nás rada... Počkaj, dá sa rozstrieľať? A proste musím do všetkého strieľať, lebo som spôsobil proste čo najväčšiu škodu. Našťastie, tu je jedna vesička, síce... Huh? You keep shooting me there. How am I supposed to hear my wife moan? A ďalší dôkaz. Počkaj, jak to, že predtým som mu neminul nič, ani on mne nič neminul a teraz mi mine? Trafil som mu nohu. Ja to už je zamknuté. A do ryti. Schovať. Prečo mi toto ide aim absolútne do ryti? Ináč tá sranda, že v tejto pištoli mám proste nekonečné nábojov, čiže nebudem mať núdzu na... Kamo? Náboje do brokovnice si berem, ale tú brokovnicu by som ocenil tiež. Ja aj tak tu si ju zobrať nemôžem, ale našťastie mám lekárničku. No entry, nie pre mňa. Oh-oh. Markus? Pokiaľ ti to slušnosť káže, môžeš mi pomôcť? Okrem toho, že tam budeš stať jak najväčší idiot. Počkať, akú mám škodu? Celkom malá škoda. Tu to bolo omylom. Ku podivu. Ťuk-ťuk. Popravíme. Anglický komunisto? Vážne, kto robil ten preklad? Uvítací výbor. Nikto? Počkaj, vykopnem. Nič. Nič. To je pekné, že mám náboja,
že niekto teraz z Manúdzu strieľať skurvené petardy, keď nahrávam, pokiaľ sa neodpálil radšej sám. Si vtipný, ako když Abraham Lincoln jednou řekl, že si zajde do divadla. Markus, ako nechcem byť zlý, ale tento humor je celkom... na mieste. Súhlasím. Pokiaľ sa... Počkaj, dá sa to zobrať alebo nie? $10 fľaška? Prečo furt cuknem rukou, keď im mierim na hlavu, akože... To má byť akože, nechcem ťa síce zabiť, ale... dám ti šancu, aby si sa uhol v gulke. OK, ďalšie škody. Daj pr... O, do piče! Sorry, kámo. To bolo milom. Ne, prečo? Dobre, pozrite pokus na hodenie skurveného granátu. Že by... To som si moc nepomohol. Ja pokiaľ skávam v prvom leveli, tak to bude fakt hamba. Na to, že som túto hru prešiel asi ako 7-ročný kit. Dá sa počkať, dá sa to zničiť. Lebo je tu celkom prievan a se... Presne o tomto hovorím. Idiot. OK, pokračujeme. Wow. Typek má brokovnicu, ale tam je hovno platná, keď som ho odzbrojil teraz. Počkaj, som ho neozbrojil. A kurva. Markus! Ja si nerobím piču, ja fakt potrebujem teraz trošku tvojej ochoty a pomoci. Piče. No jedine, že by som dal hneď headshot, alebo že by ma nezabil hneď. Who needs accuracy when you got a scatter gun? That's it. I am totally leaving the country. OK, mám brokovnicu, to mi stačí k šťastiu. A na konci vám napíše štatistiky úseku, ako som spôsobil škodu, našiel dôkazy. Počkaj, jakže som nikoho neodzbrojil. Komodr bež kečup na chleba a tvrdí, že je to pizza. Ja je to iba, že ich odzbrojím a nezabijem. Ja je presnosť 26%. Skvelé. Nová strela do palice sprístupnená. To neviem, čo znamená. Áno, chcem si uložiť svoj postup. Bad Boy, hra Bad Boy bola uložená. Kapitola 1, toto je furt kapitola 1, OK. Stret s démonmi. Bad Boys 2. Prenikni do domu gengu démonových detí. Zabij vodca gengu, typ. Keď robíš kotúly, horšie sa do teba triafajú. Okay. Go on. Go on what? Man, I can feel you staring at me and it's making my skin crawl. Just ask the damn question, you nosy mother.
What, about you and the hottie? She's not just a hottie, Mike. She's a TNT agent. So what's the deal? Some little booty call on the side? Hell no! It's just that, well, kind of had a thing. Way back, before I met Teresa. What? You and... I'm impressed. She's real sweet. And you split with this lovely girl, why? Or were you the dumpy? Let me put it this way. Leanne can be a little difficult. Ouch. Yeah, you see what I mean? Real difficult. Well, I can do difficult. Sounds like a challenge. Yeah, well, just keep it in your pants for now, hotshot. Never know what I might end up shooting at. Doteraz si pamätám, že keď som bol proste malý a platí to doteraz, oveľa radšej som hral za Nika ako Markusa. Ale proste, Nick bol vždycky môj taký favorit. Kámo, ukáž tú hlavu, nechcem ti ublížiť. No vlastne to znie dosť presvedčivo, keď chcem, aby mi ukázal. Výborne. Čo to je za pištoľ, že im dám na jednu ranu? Dobre, presnosť level... 0. Počkaj, nie sú tu nejaké dôkazy? Ako nie, že by to bola úplná nutnosť nazbierať čo najviac dôkazov počas jednej misie. Dobre, na traktore nemôžeme jazdiť, čo je celkom škoda. Uzi! Okay, boys. Time to wake up and do the... Say what? Ó, kámo. Jasné, že to nesmie chýbať neprestrelná vesta. Ťuk. Dobre, tieto dvere moc nevydržali. Ja mám náboje, až som čakal, že... Už som si vyčerpal všetko z Uziny. Papá, papá. A takto sa ničia boiler... počkaj, to nie je boiler. No, a neviem čo to je, možno nie. Kašľať. Ja takéto veci nepoznám. Peniaze za drogy, že? Hey, got real dirty money here, partner. So, scanning the floor for nickels finally paid off. Keď ste sa pýtali, prečo sa vraciam z jednoduchého dôvodu a síce... Keďže mi to dalo ako druhý dôkaz, tak som niekde zabudol ten prvý. Áno, hovoril som, že nie je úplne nutné zozbierať všetky zasraté dôkazy, ale... Ja to chcem proste zozbierať ako... Tak keď podľa mňa... Takže to tu tak je, nepamätám si, že síce je to druhý dôkaz, ale napríklad možno... OK. Ale možno to nie je tak úplne, že... Jej, granáty! Áno, tak nejak. Vráti sa to naspäť a prídem o prsty. No, ak veci. Že možno napríklad teraz nájdem ďalší dôkaz, ktorý bude druhý a bude to náhodou ten prvý. Počkaj, brokovnica. Mám životnú dilemu. Gonna do some major damage with this baby. Yeah, but to who? Počkaj, oni sa odpalili sami. To sú idioti. Tu sa niečo píše. Štít za $15. Ako vážne ten Nick je tu celkovo načo? Oh. Kámo, to bola hlava. Ako neprišiel som sem nutne hrať na bubny, OK? Ja som teda sem prišiel nutne... Wow. OK. Čiže náboj 1, náboj 2. A ty si tu... Dobre, mal to byť poprava, ale... Kámo.
Fúka prievan. Ja skôr, že sú to drogy a môžem... Ouch, Mike! You don't want to come in here. No? Blood's real nasty, get out of clothes. It's okay, I got a mate. Yeah, but it ain't just blood. I think someone was really scared in here and, well, shit. Ooh, you ain't gonna throw up, are you? Not yet. Papa. To nemohol nikto prežiť, OK? Vedľa. Vedľa za to. Je to si iba ty. OK. Ja teraz potrebujem nutne jednu vec, ktorá sa začína na... Dobre, nebudem to cringeovať. No, potrebujem proste skurvenú lekárničku, lebo za chvíľu bude po mne. Áno, asi čo ľudí som ešte granátuje. Nick! Ja si nerobím srandu, ja fakt potrebujem zasrať tú lekárničku. To nie je, že automaticky sa vám doplňa životy, ne? Tuto je to typu, že asi každý budú skapať. A do piče. Kamo? Nerobím si srandu, ja fakt potrebujem jaksi životy. To som ho netrafil, no. Rozpil to síce má, ale... Viete, na čom je rozpil? Áno, presne tak na hovno. Hey, Marcus! I can do with some help over here! Náboje, náboje, to sa mi páči. Toto neotvorím, to sa mi nepáči. Toto fakt nie je nikde lekárnička. Dobre, tak lekárnička tu nie je, čo je celkom dosť zlé. Tak on to vykopne, ale má problém to odomknúť. Asi by som si zlomil nohu. You see the light at the end of the tunnel? That's the flash of my gun. Oh.
Oni možno nič netušiť, pokiaľ hej, tak som v ryti. Ďalší dôkaz. Oh yeah, little bag of high grade, highly addictive, low down shitty time. Výborné. Tuto bude prúsera. Výborne, výborne. A teraz potrebujem... Prečo to nemôže byť ako v Gun, že sa napijem whisky a doplním si životy? Výborne. Áno, tak trochu som zabudol na bossu. A tohto zasratého sráča. Keby som to vedel, tak si nechám tú skurvenú uzinu. A neminul by som si hneď granátu. OK, možno ho stihnem zabiť skorej ako on mňa. Sice ja mám brokovnicu, on má granátomet. OK. Dajme tomu, že sme vyrovnaní, aj keď si tým nie som až taký istý. Dva. Čočka, on to má úplne jedno, že či vystrelil 3 alebo 2, no tak to je skvelé. Raz. Dobre, tak ja možno skapem. Aha, ničím tu niečo, čo už je zničené, namiesto toho, aby som sa hneď ukryl. Proste moja taktika. Som i... Počkaj, má celkom málo života a už teraz viem, že skapem, okej? Do piče. OK, tak to bol prvý pokus. Reštartujeme úsek. Znič bossu. No vlastne busu. Prečo som to furt čítal? OK, teraz mám plnú nepriestrelnú vestu. Aha, tu sto, počkaj, tu si to dal vymeniť, robíš si srandu. Áno, tento úsek sa nedá preskočiť. No poď. How the hell a freak like you get his own gas? No poď. No, takto sa uberá. No poď. Ja strieľal som úplne zle. Ty vole, toto uzinom je to úplne jednoduché. Na čo spôsobil som tu najväčšiu škodu, ako sa dala? Pokiaľ to teraz poserem, tak už som fakt retard. Tadá! Myslíš, že tvoje TNT šiť môže mi stopiť?
You bet your ass we're gonna stop you. It's over already. It ain't over. It only just beginning. Come on, let's get his peasy ass. Chill, Marcus, he's gone. What the hell did he mean by it's only beginning? Maybe he's just an asshole who takes bad news well. Yeah, well, I tell you, I'm gonna mess that scrawny up real bad, trust me. His mama ain't gonna recognize him. I can hear her now. Who is this messed up scarecrow I see? This piece of garbage can't be my son. Shut up. To tom svoju vyššia presnosť, OK. Nie, taká istá. Maximálny dostrel predložený, našiel som 3 dôkazy. Nice. Hodnotenie kapitoly. Poškodenie 43 000. Well, will wonders never cease? You actually showed a little restraint with your handguns. Now how about even more restraint and make your captain real happy? I guess I should be grateful you two got any evidence. But you can do better, right? Nedal som to na bad boy, ale dal som to na priemerný policajt. A hodnotenie kapitoly moc zlé. No ale viete, ako ja som zvyknutý na úplne iný aim, keď zoberiem do úvahy aim Far Cry, Counter-Strike, Bad Boys 2. A to sú všetky hry, kde strieľam, myslím, neviem. Áno, uložiť postup. Hra Bad Boys 2 bola uložená. Čiže kapitola 2 pri znaky ústupu. Bad Boys 2. Prekaz, prepadnutie banky, prenasleduj všetkých banditov, ktorí zdrhli typ, chceš nepriateľa odzbrojiť, musíš zasiahnuť ich zbraň. To... I'm Boston Williams, everyone who tries to stop me, I'll pop them. That's right, I'll pop them one at a time. Yeah, no one gets in my way. Not the damn TNT, not Tulio Mendoza, and no bunch of stupid commies who think they can grab a piece of my tail. I'll give back the money you lost. I'll put up with your shitty breath. I'll even listen to your constant doped up bullshit, but no one calls me a commie. Toto si necháme na inú epizódu. Čiže to by bol pre dnešnú epizódu na hru Bad Boys 2 všetko. Faktom je, že túto hru proste milujem. Epizód to bude mať pravdepodobne maximálne s touto 4. Čiže neviem to ďalej obkecávať. A Ninja 50 časom zlučí a srus.